sledovateľov kanála Prasička Pohodička. Zdenko, Romanko. Dlho sme sa nevideli, čakali sme na príhodné podmienky vonkajšie, hej, aby ste videli. Dorazila pomaličky zima a bez toho by nás to nebavilo. Teplé nás to nebaví. Takže... Nie, nazveme túto časť, že nejaké že mýty o zime a fotovoltaike. To je dobrý nápad. Veľa ľudí sa obáva toho, čo sa bude diať, až príde zima, napadne sneh, prídu inverzie, či tá fotovoltaika má nejaký zmysel a zo skúsenosti viem, že veľakrát sa riešia otázky, ktoré nie sú dôležité. To až po čase človek zistí, že to bola zbytočná otázka. Niektoré veci netreba riešiť. Dobre, takže za chvíľočku sa vidíme pri prvom vstupe. Prasičská Pohodička česť s tým, že budeme radi, ak sa vám páči to, čo tvoríme, naša tvorba, keď dáte like, po prípade zdieľanie, ak ešte ste nedali. A samozrejme, ak by ste chceli podporiť našu tvorbu, máte možnosť na konci videa, budú nejaké QR kódy, alebo 2% zdaní, dole v popisku je link s predvyplneným tlačom. Teraz je také obdobie. Takže... Takže my si to všetko hradíme sami a keď vidíte, že pri tých našich pokusoch sme hlboko v minuse. Áno, a druhá vec, zase chceme poďakovať tým, ktorí prispeli. Našli sa ľudia, čo prispeli a sme im veľmi vďační, lebo všetky tie náklady idú z nášho vrecka, takže nám trošička pomohli. Ešte raz, Prasička Pohodička, česť. Takže prvý mýtus, ktorý budeme chcieť so Zdenkom rozobrať, je: baterky nemôžu byť vonku. Mimo dom. Môžu? Zdenko, môžu či nemôžu? Tak, ja som bol skeptický, ale vypadá to tak, že asi môžu. Tu vidíme napravo skutočnú realizáciu batériek. Na Orave dneska je minus 2, sneh po lete, vidíte, že neklameme, vidíte, že sneží. Takže minus 2 zhruba je. A Romankovi sa podarilo cez leto zrealizovať jeden úžasný pokus, o ktorom som dlho sníval. A on ho zrealizoval. A to je, že baterkové úložisko mimo dom. A to z niekoľkých dôvodov. Romanko, aké boli tie dôvody, že mimo dom? No, prvý dôvod bol, že ja som mal fotovoltaiku najprv olovenú, niekoľko rokov, hej. Olovo pod domom, no a potom ako konečne sa stali ľudové ceny pre litiové veci, tak som sa rozhodol kúpiť prvú litiovú baterku, prejsť z 24 na 48 V. No a vznikol problém, kde to dám, hej, lebo pod domom som mal takú malú bedňu a tam to nemohlo byť a začal som rozmýšľať z rôznych dôvodov, napríklad aj bezpečnostných, som sa rozhodol, že to dám priamo k panelom. Tomu by som iba povedal, že Roman má drevodom na pilotoch a vlastne pod tým domom, pod tou konštrukciou domu vlastne v zemi mal zakopanú plechovú bedňu a v nej boli olovené baterky. A ja som sa to tak troška snažil challengeovať, že to nie je úplne dobré mať pod domom batériové úložisko a vlastne že pod drevodomom. Takže to bola asi prvá motivácia. Prvá motivácia bola, že som to nemal kde tam umiestniť. Ja, že už tá kapacita... Miesto, jednoducho nemal som miesto. A mal si tam chvíľočku, mal kombináciu olova s tým... Áno, mal som to chvíľu pod domom, ale keď som mal jednu baterku, potom som kúpil ďalšie 3 a už bolo jasné, že to tam nevôjde, no tak som sa rozhodol to vyrobiť mimo dom. Hej. Ešte stále nie je celkom dokončená, ešte vpredu treba schodíky, niečo tu doizolovať a tak ďalej. Len taká krátka inštrukcia, alebo ako to vzniklo. Je tu bezpečnostný zámok. Hej. To znamená, to iba znalí, vedia. Aha, podarilo sa. Nie každému sa podarí to otvoriť. Hej, to namiesto zámky som... Vypadá to ako také dvere do bunkra. Áno, trezorové dvere. Takže poďme si pozrieť, že čo tu vlastne vo vnútri je. Celkom cítiš, že z toho ide teplo. To som celkom prekvapený. Vieme pozrieť, že koľko tam bola teplota batérií, ale bola niekde okolo 11, možno 12 stupňov. Dokonca vidíme, že teraz sa zapol menič, tak chvíľočku bežalo chladenie, ale hneď vyplo, lebo je to vlastne vonka. Ale vlastne gro vyhrievania asi robia tie meniče.
Áno, ten menič v podstate ako tak, no menič je vyššie o poschodie, toto je len trafo, ale v podstate obidva diely vyrábajú teplo. Menič je tuto v škatulke také To je improvizované, taká veľmi improvizovaná, ale v duchu pracečky, pôdičky, že využijeme všetko, hej, takže to je škatulka z niečoho iného. Dlhé roky to bol satelit, hej. Satelit a sa porúčal a vznikla. Vo vnútri satelitu je dneska elektráreň. Je dnes elektráreň, to znamená vyrába teplo ako vedľajší produkt. To teplo samozrejme stúpa hore. Pre prípad veľmi veľkých zím ešte zatiaľ neboli. Ešte zatiaľ neboli. Vidia, že aká je tam teplota vo vnútri trafaku. Momentálne beží teplovzdušná rúra nejakých 2,4 kW, takže ty si vlastne pečeš v januári, koľka to je dneska? 3. Počas inverzie si pečeš mäsko v rúre. Áno, pečiem, varím už v podstate 1 rok iba na elektrike. Hej, plyn je už len do rezervy, že kdyby nieco, ale v podstate... Po týchto úpravách si kapacitne sebestačný. Po týchto úpravách som úplne kapacitne sebestačný. Ja som začínal na nejakých 16 kWh v batérii olovenej, to znamená, ja som mal k dispozícii tak 8,5. 4 roky som fungoval na tomto, dnes má toto úložisko 45-50 kWh. Takže 50 kWh zo 16 na 50 kWh si šiel. A poviem tak postupne po poschodiach toho úložiska, že jak si to vyrábal, čo to je urobené a skús nám povedať niečo k tomu, jak to prebiehalo celá tá výstavba. K tomu mám také videá krátke, keď som to v lete staval. Je to z betónových tvárnic, tie medziposchodia sú zo železobetónu armovaného. Robil som to z viacerých dôvodov, z betónu kvôli tepelnej zotrvačnosti. To znamená, že ten ťažký materiál, to má tak 7-8. Ten betón má tepelnú zotrvačnosť väčšiu, nedojde k ľahko vychladeniu, ani ľahko sa neprehreje. Samozrejme nosnosť, každá z tých batérií váži niekde okolo takmer 100 kg, takže vyšlo mi to najjednoduchšie. No zvonku... Jeden tento pák, aby ste si vedeli predstaviť, má okolo 100, hej? Okolo 100 kg má, hej. Je tam 16 článkov, life po štvoriek, 280 Ah. No. Zároveň je to zaizolované drevovláknom. Neviem, či to niekto... No, tak to diváci poznajú, ak nie. Sú to také drobné pilinky nalisované a zhruba 10 cm to má? Áno, 100 mm je hrúbka. No a na vrchu je klasické lepidlo a taká pekná stierka. Tento detálček, ak dáš, aby videli. Dokonca celé to je pod nerezovou strechou, takže životnosť je nekonečná. V podstate malo by ma to prežiť, takže verím, že ma to prežije. Okay. No, nerez som volil z jediného dôvodu, mal som plechy, tak som ich... Akože v rámci recyklácie, v rámci toho, čo sa snažíme prezentovať, využiť všetko, čo sa dá, čo máme. Áno, daj veciam druhý život a tieto plechy dostali druhý život, vznikla z nich strecha, vznikli z nich nerezové dvere. V dverách je 150 mm minerálnej vlny. To si môžete pozrieť, moja ruka, keď to je zhruba. No, takže koncipoval som to spôsobom, že kvôli tomu stúpajúcemu teplu batérie šli hore, dole sú vlastne spotrebiče alebo meniče, ktoré vyrábajú teplo, to teplo stúpa hore. Myšlienka je tá, že tie batérie budú ohrievať jednotlivé meniče. Tu do dverí pribudnú ešte chladiče, teda otvory. A to si ešte myslím, že pomerne zbytočné podľa mňa, že ak v lete státe odchýliť a skôr je asi dôležité vyriešiť tie mrazy, hej? Mrazy, ale tak v lete ja tam dám, určite tam dám ventilátory a tie budú odsávať teplý vzduch z vrchu. Samozrejme, riešil som aj teplý vzduch. Tu dolu to bude vidno. Hej. To znamená, že tie meniče budú napojené do potrubia, ktoré vedie von a má tam bypass. To znamená, ten bypass sa v zime bude prepínať, že ten vzduch pôjde smerom hore
tu na a bude stúpať. Taká šedá rúrka, aby ste si ju všimli vzadu, hej. Tam bude bypass a samozrejme to chcem urobiť na ovládanie cez teplomer, to znamená vždy, keď stúpne teplota, tak sa otvorí do vonkajšieho prostredia, kde, môžeme to ukázať, vlastne pôjde teplo priamo z meničov von. Hej. Tuto to je. To znamená, nepôjde to najväčšie teplo nepôjde dovnútra, pôjde von a len z povrchu plášťa bude ohrievať batérie. Asi také jediné doporučenie, že asi by som tu dal ventilátor na odsávanie. Nech odsáva to teplo. Odsávací ventilátor. To máme také odsledované z tých zváračiek, že je lepšie teplo odsávať, ako nie ako chladný vzduch tlačiť. Hej. To chladenie je efektívnejšie pri odsávaní ako pri tlačení studeného vzduchu. Takže to sme si všimli u tých výkonových zváračiek, že to takto bolo riešené profesionálne. Tiež sme sa čudovali, že prečo netlačia vzduch, ale odsávajú. A vlastne vždycky tým odsátím odsajete všetek teplý. Zatiaľ čo to studený fúkate len na nejaké miesto. Hej. A môže vzniknúť niekde kapsa, kde ten teplý vzduch sa kumuluje a prehrieva sa. Takže to si asi odkúkala a si to použil v tomto riešení. Super. Hej. No a potom v podstate ďalej sú už iba batérie. Prvé poschodie batérií. Ešte by som sa vrátil k tomu riešeniu, že my sme v jednom videu riešili tú UTU, hej? Tak to je rovankové riešenie, kedy ten trafák je vlastne vnútri strčený. Vidíte, tu má teplomer, ktorý merá teplotu trafa. Priamo na vynutí je snímač a ten ukazuje a spína vlastne, aj teraz počujete, ventilátor, ktorý teraz vypol. A vlastne vidíte, pri koľko teraz je 3 kW, alebo koľko je to? 2,4 plus dačo dom, 2,5 kW. To možno budeme vidieť potom na merákoch. Vieme to pozrieť na elektromery. Takže tu je len ten trafák, ten čínsky menič, čo sme mali vtedy na stole, vo vývojovom stredisku. Áno. Tak ja som ho len skrýl do takej recyklovanej bedne. Dobre, takže ide. Hore je stič poiska, koľko tam je 200? Je tam 150 amperová poiska, pretože sa nepočíta, že by ten menič ťahal väčší výkon. A zároveň je tam 150 amperový stič, DC-čkový. Je to skôr myslené, je to aj ako istenie, ale potrebujete niekedy aj odpájač pri práci. A tým pádom všetky batérie, všetky meniče majú odpájač, aby sa dala tá daná batéria alebo menič odpojiť. Dôležité o tých ističoch, ja som sa rozprával s jedným špecialistom na revízie DC systému a on mi doporučoval, že kupovať tieto vysokoamperové 120, 150 normálne od môžem povedať od Šreku, nie je sponzorovaný, ale oni sú... Počkaj, možno nám Šrek pošle niečo, na čo zelené, aspoň jeden istič. Ale v princípe, ak si všimnete, DCčka majú označené plus a minus. Ale sú na vyššie napätie. Oni sú robené až neviem, či do 500 V, aj do 1000, záleží, koľko tu je napísané, ja teraz nevidím. Ale keď sa jedná o batériové rozvody, tam je maximálne 60 V a všetky tie AC ističe sú onormované aj na 60 V DC. To znamená, že sa dá kúpiť AC istič 150 A alebo 120 a je dokonca výhodnejší v tomto prípade, lebo v systémoch, kde sa nabíja, vybíja, kde oboj raz tečie jedným smerom, raz druhým. Raz jedným, raz druhým, a tu vidíte, že to je plus a minus, ale tá polarita je stanovená podľa toho, že či sa vybíja alebo nabíja, lebo pri nabíjaní to opačne. Takže to je, on mi vravel, že do tých batériových systémov by sa dali bez problémov používať, on ich používa tie AC ističe, a to sú do tých 60 V, takže pre našich poslucháčov, ak by toto riešili, tak možno tam by som dal normálne bez problémov ten AC Shrek nejaký, kedy tam je zaručené rozpojenie toho oblúku aj jedným smerom, aj druhým. Oni v týchto rekoch batériových to používajú skôr, keby bol skrat mimo baterky, hej? Vtedy ten istič je tak nastavený, že vyhodí ho s tou správnou polaritou, keď je na výstupe skrat. Ale keď nie, že keď je nabíjací skrat. Takže to si treba dať bacha. To je taká novinka, čo som sa doštudoval. Samovzdelávanie, tak ako niekto sa samovzdeláva pri varení mesa, tak my sa pri fotovoltaičke.
Každopádne ja som preto dával tie ističe, teda prvý dôvod je istenie, v prípade, že by bol skrat, aby odpojilo baterky, lebo môže dojsť niekde k prepojeniu, sú to hrubé káble, to znamená, aby baterky odpojilo, aby nepokračoval vlastne skrat, pokiaľ to bude možné. A zároveň, aby sa mal odpájač, lebo potrebujete niečo urobiť, opraviť, skontrolovať, ísť tam, tak je vždy bezpečnejšie, keď viete odpojiť tú baterku od vonkajších systémov. Ešte jedna taká zaujímavosť, Romanka chtí využiť všetky materiály z tej použitej zváračky, ako vidíte, on použil tie káble, ktoré boli vlastne tie zváracie. Tuto je, že vykuchaný, hej, ale vlastne využil takýto, pozrite sa voči prstu, že to poriadne, to je skoro ako maliček, medený drôt, to je asi aj, neviem, či 50-ka. To je 50-ka. 50-ka, takže nie len trafák, skrinka, ale aj zváracie káble. Všetko sa použilo. Akurát zase je tam dôležité, a to Romanko dodržal, že značenie, hej. Bacha na to, tu sa pomýlite iba raz väčšinou, hej, že to potom tie prúdy a toto jedno s druhým poškodí to zariadenie, takže môžete použiť gumené káble so značením, ale jednoznačne na koncoch na pripojniciach, hej, aby sa nepomýlil ten, čo to bude prerábať alebo prepájať alebo niečo. Ako keď si naši diváci všimnú, ja si aj na tie stupačkové svorkovnice píšem. Áno, pretože viete, čím viac máte popísané, tým menej sa vám stane, že sa môžete pomýliť. Hej. Samozrejme káble značené, hej, tu sú aspoň bužírkami, tu som zrecykloval nejaký kábel, ktorý som mal k dispozícii. A zároveň som to dával do chráničiek, hej, pretože verím tomu, že tá chránička predĺži životnosť toho káblu a zvýši bezpečnosť. Nedojde napríklad niekde k predratiu, lebo môže dojsť, že máte niekde ostrú hranu a hýbe sa to, pohnete s tým a časom sa to prederie. Ja mám rád chráničky, je to lepšie v tých chráničkách z môjho pohľadu. Neviem, ako Zdenko na to pozerá, no ale... Ale pozerám, že si niečo pomohol. Áno, to bola taká z čias, keď som prekladal systém 24 na 48, a prekladal som to spod domu sem, to sa nedalo preložiť naraz, samozrejme, keďže tento dom funguje v ostrovnom systéme, nedá sa to prísť a na 3 dní odpojiť elektriku, tak som to vlastne prekladal v etapách. Hej, no a tam niekde škrklo sa, troška sa zasvietilo. Takže tlmivka je poškodená. Ale je funkčná, len znížil sa výkon, ale na druhej strane, keďže my poznáme čínske výkony, tak toto je 300 amperová. Nie, to treba vymeniť, to nie je spoľahlivé. Dobre, poďme ďalej. No. Trapslíkové. Pohon trapslíka. Pohon trapslíka je robený tak, aby sa dal vybrať. Tu mali byť 2 raky. To si pozrite videá predchádzajúce. Áno, kto nevidel trapslík, tak nebude vedieť, ale je to vlastne prvý elektrický trapslík na svete. Na svete. Určite na svete, lebo v Európe ho nik nevyrobil a v Číne trapslíky nemajú, takže... Tam majú nejaké muly. No a toto je vlastne pak, ktorý bude vyberaný, bude používaný do trapslíka a zároveň v zime pomáha zväčšovať kapacitu elektriny. Dobre, poďme na ďalšie poschodia. No, toto je prvý pak, ktorý som kúpil úplne prvý. Bežal vlastne od konca roku 23, myslím, vtedy som ho zapájal. Má nejakých 100, asi 30 cyklov už nabíjacích. To prestrihnem potom do videa. Zároveň, ak si diváci všimnú, všetky 3 BMS-ky sú 300 amperové, pretože máme takú životnú skúsenosť so Zdenkom. Čínskych 100 ampérov je iný ako slovenských 100 ampérov. Je to proti fyzike, ale čínske sú iné. To znamená, že kupujem vždy najvýkonnejšie, aké majú, za dostupnú cenu, pretože je tam dostatok výkonu a nedojde k tomu, že vy si myslíte, že je 100 ampérová a ona nakoniec je iba 50 ampérová, sa ukáže v živote. Takže nebáť sa to ísť radšej do tej väčšej amperáže. V podstate nie je to problém, pretože v týchto BMS-kách ja som si nastavil nabíjací, vybíjací výkon v amperoch. To sa elektronicky dá. A on sa elektronicky obmedzí, to znamená, ja mám každú jednu, ak si dobre pamätám, 140 nabíjací a 170 vybíjací. No, môžem prestrihnúť, nepamätám si, hej, ale mám 300 amperovú BMS-ku. To znamená, že v
praxi som nezažil, že by sa pustil ventilátor napríklad na nej. Mhm. Hej, ona tým pádom, že je predimenzovaná, tak má výborné pasívne chladenie napríklad. Vidíme, že tu má aj ventilátorček, takže ona sa vie dochladzovať v prípade potreby pri veľkom výkone, ale vlastne keď je to predimenzované, tak to dostatočne, ja si to nevidel nikdy. Nikdy som to nevidel, že by sa ventilátor pustil, dokonca ani v lete nie. A to je tým, že on má ďaleko väčšiu plochu chladiča. A tým pádom vidíte, v pohode tunak to ten zvláda. chladič je desixkovaný, ale tunak ten hliníkový vidno, hej? Ale tam toto sú nové BMSky, ktoré som kúpil. A tie sú tiež 300 ampérové, hej, ale už nemajú taký veľký chladič, takže predpokladám, že v lete už bude musieť bežať chladenie. No, jedna vec je tam dôležitá, ešte si vysvetliť, že keď výkon z fotovoltaiky ide čo je nejaký, hej, 100 ampérov, tak keď máš 3, tak sa to rozkladá. Takže svojím spôsobom ja mám vlastne iba tieto rekové, hej, a vlastne keď beží aj 100 ampérov, tak na každom reku je to hej, jedna áno, oni by sa, hej. takto, on sa rozklada, z hej. praxe by sa mali rozkladať Aspoň pomerným mne sa to spôsobom, ale ale v praxi to tak nefunguje. Hej, to je zase ako mne skúsenosť. sa to rozkladá, hej, akože mne to ide akože paralelne sa to rozloží ten nabíjací prúd rovnako. No a to je práve to, čo som chcel povedať. Sú to dva rôzne typy BMS-iek od jedného výrobcu. Hej. A tým pádom tie hore dve spolu komunikujú. Takže keď sa nabíja 100 ampérov, tak sa to delí pekne na polovicu. Ale tie horné dve s tou spodnou celkom nekomunikujú. A tým pádom, keď napríklad sa vybíja malý prúd, tak ide z tých vrchných dvoch. Áno, keď máte väčší odber, tak to ťahá cuca zo všetkých. Ale keď je to malinký... A tu máš ako odsledovanú ešte? Tá funguje, ale funguje ako tamtá, hej? To ako znamená, táto? Áno, to znamená, že tie malé prúdy, ja neviem, že viete, nebeží rúra, nebeží nabíjanie, nič, hej, tak to je malá spotreba, tak tá ide z tých vrchných. Tieto dve sú nulové vtedy. Netečie prúd. No môžeme sa pozrieť, či tečie. Ale ide, čo teraz 1,9 ide. No ale teraz ťaháme 24 kW. No. To znamená, že pre tých, ktorí by plánovali také väčšie úložisko, mám radu, kúpte si BMS-ky na všetko. Naraz. A jednu do rezervy. Jednu do rezervy, není na škodu, ale určite nie ako som to urobil ja, lebo keď som tú prvú kupoval, tak som netušil, že budem robiť ďalšie, alebo kupovať. Hej, ale už by som teraz kupoval tak, že si kúpim rovnaké, pretože oni keď sú rovnaké, majú rovnaké správanie. Viete, vo vnútri je algoritmus a nikto netuší, kto a ako ten algoritmus. Alebo ak niekto vie nám poradiť. Lebo sú tie dátové prepojenia, hej, medzi tými BMS-kami. Ja mám taký pocit, že mne to tiež akože niekedy to rovnako komunikuje, niekedy to má nejakú logiku, dobíjacú, cyklickú. Ale tu napríklad tieto nie sú prepojené a napriek tomu fungujú skoro rovnako. Hej. Oni tým, že majú... Ale voči tejto, ktorá tiež nie je zapojená, inakšie. Áno, alebo či nie je inakšie. Hej, že oni vlastne majú rovnaký algoritmus, tak ten vlastne obidve tie baterky fungujú skoro rovnako. Môžeme pozrieť aj nabíjacie cykly, koľko sú na nich. Hej, ale voči tým ostatným to nefunguje celkom rovnako. Dobre, na čo je tu ten ventilátor? Mám natiahnutý, pretože napríklad taký deň ako dnes, hej, my teraz natáčame, všetko to teplý vzduch pošlem preč, tak ho pustím na chvíľočku, aby zdvihlo znova teplotu. A samozrejme ešte neviem, ako sa to bude správať, keď bude minus 20. Teraz si mal aký najväčší mráz? Asi 9 pod 0 bolo. A správanie bolo aké? O 2, o 3 stupne klesla teplota. Takže bolo to koľko? 9 bolo vnútri? 9. Hej. Takže to zateplenie... Ono veľa záleží od toho, že či nabíjam auto. Napríklad, keď budem nabíjať 8 hodín auto, tak samozrejme 8 hodín kúri dolný trafák. Takže vlastne, len aby sme to divákom vysvetlili, všetky straty, ktoré vlastne tu vznikajú, zabezpečujú vykúrenie toho priestoru. To znamená, udržiavanie, hej, temperovanie. Nazvime to temperovanie. Hej. Že nesmie tá teplota sklesnúť tak po tých 5 stupňov. Pod 5 by som už neodporúčal, lebo tam potom BMS-ka začne obmedzovať nabíjanie a malo by byť aspoň okolo tých 9-10. Vtedy je to také, ja tu udržujem asi 9 je najchladnejšie, ktoré tam ja som nameral. Ale treba si povedať, že není problém vybíjať, ale je problém nabíjať. Problém nabíjať v chlade, hej?
Ale aj to som počul názor človeka, ktorého pozdravujem, že on to testoval. Nemenuj, lebo nám neposlal žiadne sponzorské, takže nie. Ale zaoberá sa batériami, ale vraví, že to testoval a vraví, že sa tá batéria po 3-4 cykloch dorovnala, aj keď mu nabíjal v mraze. Že on si dal tú robotu nabíjať v mraze a povedal, že by som vôbec z toho nebal, že to bol rozdiel nejaký pár percent, ale nemáme to my zmerané, on mi to tvrdil. Takže niekedy si možno spravíme jeden článok, že ho dáme na mráz a obetujeme ho, len potrebujeme sponzorov. Takže ak nás nejaký sponzor sleduje a páčia sa mu naše videá, tak by bolo dobré, aby nám na to prispel, na tie naše pokusy. My už zabezpečíme, len všetko platíme zo svojho. Takže ak sa vám dá, tak nám prispejte. Inak tu je možno miesto zase poďakovať tým, ktorí nám prispeli 2% z dane v roku 2024. Verím, že nám ostanú... Aj teraz je také obdobie, takže... Že nám ostanú vernie v roku 2025, blížia sa 2%, tak snáď si na nás spomenú. A teraz by som mal spraviť tie psie očka, alebo niečo také... Skús. Také... Áno, dobre, skoro sa ti to podarilo. To vidíš teraz, ak to tam nabehne, tie bitcoiny. Áno, bitcoiny sa začnú krútiť. Bereme aj bitcoiny. Není problém. No, takže... Dobrý ventilátor, Poďme ďalej. V podstate tie baterky sú potom na jedno kopyto. Na čo sú to tie šoby? Ešte toto by som Tie články výrobca odporúča stiahnuť na nejakú silu, niekoľko desiatok newtonov. Má to jeden taký aspekt, tie články, ako sa nabíjajú a vybíjajú, tak pri nabíjaní o nejaké percentíčko zväčšujú svoj objem, pri vybíjaní zmenšujú. Ale tým neustálym zväčšovaním, keby neboli stiahnuté, tak postupne sa nafúknú. To znamená, oni sú stiahnuté, aby nedochádzalo k ich postupnému nafúkovaniu. Romanko to má tu stiahnuté nejakou šrobovinou, hej? Je to klasicky na chemickú kotvu zavitová tyč. A na týchto batériách, tam, keď neviem, či na tom videu to vidno, je to takou páskou s tým sklovláknom, taká tá vysokopevnostná páska, taká s tým sklovláknom. Tam je to spravené takou páskou, hej. Dobre, tak asi tej skrini sme si povedali všetko. Je tu ešte nejaká zaujímavosť, čo by si vypichol? Na čo si prišiel? No. Táto ďura v strede, čo to je? Na zlomenie prsta, ak by niekto potreboval. Ale samozrejme potrebujete aj nejaké káble ťahať. Tu mi to celkom nevyšlo, ale tak... Takže doporučujem, urobte väčšiu ďuru. Urobte viac a väčších. A druhá vec je kvôli teplu, pretože to teplo by malo vlastne stúpať hore a cez tie diery pokračovať tu. Ale a tu potom bude dochádzať do vidíte, tak ono je tu akože špára, v ktorej to aj dneska cirkuluje. Vidím, že si tu vymyslel nejaké teseničko gumené, aha. Potreboval som nejako vyriešiť zárubňu, zase je to z nerezových plechov, kúpil som gumu na tieto. Dvere? Kuforauta. Aha. Ona je tam naštolknutá. A vlastne potreboval som to utesniť a je to dobré riešenie aj za relatívne normálne peniaze. Dôležité. Kúpil som BMS-ky, všetky BMS-ky mali krátke káble. Tu je to pekne vidno. Je to, hej. Číňan samozrejme šetril. Lebo 20 cm. Lebo 20 cm keby pridal, tak by ho to stalo asi 2, možno 3 centy. Takže všetky to bolo treba nadpojiť. Všetky. Riešil som, že či budem nadpájať len tie, ktoré sú krátke, ale keďže tie BMS-ky to merajú na tisíciny voltu, tak treba ich dať ako... Oni by mali byť dĺžkou kábla všetky rovnaké teoreticky. Takže z toho dôvodu, aby neboli rozdiely na 5. Áno, preto som vlastne urobil to, že som vlastne nadpojil aj tie káble, ktoré som nepotreboval nadpájať, aby bola rovnaká dĺžka, pretože keď meriate na tisíciny voltu, mohlo by to ovplyvniť negatívne alebo nejakým nedobrým spôsobom. Akože ja som mal takú aj poruchu, že ten konektor a tak ďalej, ale že čím je to presnejšie, tým je to lepšie. Áno. Robil som to klasicky zatočením, zacínovaním a samozrejme... Najlepší, žiadny skudený spoj a tak ďalej. Hej. Aha. Prepojky, ešte k tomu povedz, prepojky, jak si to si kupoval? No, prepojky som dostal, to znamená, že k tejto prvej... balíku s batériami. Áno, dôležitá vec, ak kupujete od Číňana, nezabudnite sa ho spýtať, či sú v tom skrutky, prepojky, navarené šroby, pretože Číňan spraví to, čo robí s obľubou
Ale ty si sa nepýtal. Keby si sa spýtal, ja ti poviem, že to tam nie je. My friend, ty si sa nepýtal. Áno. To znamená, treba trvať na tom, keď tendrujete u nich, musíte položiť všetky otázky. Nefunguje to ako v Európe, že vy si poviete batérku a on vám pošle všetko k tomu. Číňan vám nepošle nič, čo vám vyslovene nenapíše, že je súčasťou. Áno, vždy to treba dotendrovať tak, aby to bolo všetko spísané a potvrdené od nich. Áno, inak sa nedomôžete. Fotka, lebo pliešok môže znamenať, že vám pošlú taký alebo aj taký. No a to som urobil ja chybu. Tendroval som tú prvú batériu, tam má normálne medený plech, pocínovaný, tak ako to má byť. No, ale na tých horných dvoch, lebo to boli z jednej dodávky, som to tendroval, plechy, šroby, samozrejme, no a plechy sú už hliníkové. Nie sú zlé, ale meď pocínovaná je meď pocínovaná. Z hľadiska možno budúcnosti, možno, že nejaká korózia na tom hliníku a tak ďalej, možno nejaký odpor prechodový. Lepšie sú medené s pocínovaním. Tak vlastne, teraz si beží celý dom na útu. Áno. Na útu beží celý dom a počujeme to cyklovanie, to ventilátora 27 V, tam je moment 27 stupňov, pardon. Takže celkom to funguje v tej skrini. A ešte možno k tomu požiarnemu hľadisku, to sme asi nevrali, že prečo táto skriňa. V podstate tá požiarna, nevidím celkom dôvod, prečo by malo dojsť k tomu, že dojde k nejakému požiaru. Hej. Snažil som sa to úplne eliminovať, ale vždy existuje 1%, že sa niečo pokazí. Tak som to riešil tak, že už keď mimo dom, tak som to dal nejakých 5, možno 7 metrov od domu. Keby došlo k čomukoľvek, je to ďaleko, je to betónové, batérie sú napríklad hore, to znamená, keby horela batéria, nemala by zničiť meniče, pokiaľ sa nedostane plameň dolu a tak ďalej. Takže snažil som sa to urobiť tak, aby keby k čomukoľvek došlo, aby sa nestalo, že zhorí dom. Hej. To bola tá moja výčitka tej batérie pod domom, takže to bolo jedno, podľa mňa, veľmi dobré riešenie. A čo je možno, že veľa ľudí rieši, že kde tie baterky, kde tie meniče, oni učia. A toto sú najčastejšie také komentáre, ktoré... Aj to bezpečnostné hľadisko. Aj to bezpečné požiarné hľadisko. Hej. A došlo k nejakému výbuchu v Čechách. A tí ľudia budú omývať. Takže dá sa to vyriešiť takto. Ten test zatiaľ ukazuje do -9, že to beží bez problémov. Tie straty na meničoch a na transformátore dokážu temperovať. Uvidíme pri -20, ale zatiaľ to vypadá, že tie výkyvy teplot sa dokážu kompenzovať, takže zatiaľ to funguje. A ešte sme neukázali k tejto časti. Mám tu predprípravu na sofistikované vesmírne technológie, to znamená... To sú infúzky, alebo čo? Infúzie, áno, tadiaľ potečie životodárna energia. To znamená, ja z tých, kde sú batérie, mám zabetonované takéto hadice vzduchové, ja ukážem. A plán je, už mám na to aj súčiastky, nie je ešte na komplet, ale tú najdôležitejšiu súčiastku mám obrovský hliníkový chladič. Môžeme si ho potom, ja to tam niekde prestrihnem ako fotku. A chcem tu urobiť nádržku na nemrznúcu kvapalinu s čerpadielkom a každé poschodie bude mať vlastný Peltierov článok s pasívnym samozrejme chladením alebo ohrievaním. A podľa teploty batérie budem vyhrievať podložku pod batériou a v lete chladiť podložku pod batériou. Hej. To znamená, toto je také, že predpríprava na 3. tisícročie v roku 2025, keď to bude mať zmáknuté, tak vám potom niekde prestrihneme. To chcem vidieť aj ja, lebo ja mám 100 články skúsenosť, tak môžeme si spraviť nejaké video, kde mám na to spravené nejaké teplné čerpadlo, ktoré som zostrojil, takže to bude nejaký zaujímavý video. Neviem, či si to ty videl, takže... Ukazoval si mi to, ale som to nevidel v praxi. Hej. Ale v podstate, viete, lebo ja vychádzam z toho, že aj malý výkon, ktorý pôsobí 24 hodín, dokáže napríklad znížiť teplotu batérie alebo zvýšiť teplotu batérie a
tým, že bude pasívny chladič, lebo je naozaj obrovský, prestrihnem a ukážem. Ale podľa mňa tie batérie tam nevadí podľa mňa až do 50 stupňov, 90 stupňov, možno už by som ich nehrial, ale do 50 stupňov tie batérie sú podľa mňa v pohode. Že to vydržia veľa. Neviem. Pre istotu si tam ten bypass spravil. Áno, lebo nestalo ma to nič, iba troška roboty. A viete, už do nej nedostanete teraz ďalšiu hadičku, to znamená, priamo pri stavbe som to urobil. Uvidíme, možno, že teraz v lete, ako príde prvé leto, zistím, že je to zbytočné. Ale predpripravené. Takže ak budeme mať dobrých sponzorov, pôjdeme do ďalšieho sofistikovanejšieho riešenia s peltierovými článkami. Sledujte nás naďalej, naše vynálezy, testy, ukážeme ešte aj Romanka. Ja som dneska... On je dneska za škaredého. Ja som dneska za škaredého, pretože nemáme kameramana, ktorý takže sa môžeme rozlúčiť. Takže sme radi, že ste vydržali až doteraz. Video, ktoré malo mať 10 minút, má minimálne pol hodiny. A my hlavne mrzneme, to je treba povedať. Dáme si nejaký čaj, kávu a v ďalšom dieli sa určite vidíme. Zdravím z kanála Prasička Pohodička. Prasička Pohodička. Zdenko. Romanko. Sledujte naše nápady a zlepšováky naďalej. Handmade výrobky. A recyklujte. Recyklujte a dávajte veciam druhý život. Ďakujem. Čau.